Záver roka je pre mnohé organizácie obdobím bilancovania svojich aktivít. Pri rovnakej príležitosti sa v Kultúrno-osvetovom centre uskutočnilo slávnostné vyhodnotenie krúžkovej a klubovej činnosti Holického klubu seniorov. Jeho vedúca Stanislava Mrázová v úvodnom príspevku oboznámila s históriou tohto zariadenia, ktorá sa začala písať v októbri 1979. Jednou z hlavných úloh klubu je i v súčasnosti organizovanie tzv. Príležitostnej činnosti, teda podujatí zameraných na záujmy seniorov v rôznych oblastiach. Okrem viacerých spoločných podujatí, najmä obľúbených rekreácií, návštev koncertov, divadelných predstavení či zájazdov, klub seniorov i v tomto roku ponúkol pravidelnú záujmovú činnosť. Záujemcovia si mohli vybrať z 10 krúžkov a klubov. Aktívne pracujú krúžok spoločenských hier, cvičenky staršie i mladšie, klub šikovných gazdiniek, klub šikovných kuchtičiek, turistický krúžok, krúžok šikovných rúk či klubík. Svoj talent môžu seniori uplatniť aj v ženskom speváckom súbore Luna a mužskom speváckom zbore Echo. V týchto dňoch klub seniorov rozširuje ponuku o novú aktivitu Klub záhradkárov. S konkrétnou činnosťou i plánmi do ďalšieho obdobia oboznámili vedúci jednotlivých krúžkov a klubov na slávnostnom vyhodnotení. Za ich doterajšie aktivity vyslovila vedúca klubu seniorov verejné poďakovanie a slová vďaky odovzdala za podporu aj primátorovi Zdenkovi Čambalovi a Viere Kučerovej, ktorá rovnako patrí k podporovateľom činnosti holíckych seniorov. Holícki dôchodcovia si budú môcť príjemniť a obohatiť voľné chvíle už v najbližších týždňoch i počas budúceho roka účasťou na viacerých podujatiach. Tešiť sa môžu okrem iného na besedu so známym odborníkom na zdravú výživu. Pripravený je zájazd do Mariánky a na Hostín. V ponuke je aj hudobno-tanečné popoludnie, vedomostné súťaže či posedenie pri guláši.